Ahojte ľudia! Dnes sa v jednom videu naučíme riešiť lineárne rovnice s jednou premennou. Teraz budeme trénovať na množstve príkladov. Niektoré budú veľmi jednoduché, iné trochu náročnejšie. Začnime s 5x sa rovná minus 50. Čím musíme vynásobiť 5, aby sme dostali 50? Však dostávame x sa rovná minus 50 delené 5. Koľko nám vyjde po delení? No, poprvé máme záporné číslo, však to je jasné. 50 delené 5 bude minus 10. Ďalší príklad? Toto sa mi zdá také neúhľadné. X sa rovná 13 delené 52. Zaujíma ma, že či sa to dá nejako skrátiť. 13 krát 2, koľko to je? 26. 26 krát 2, 52. Vychádza, že v 52 je 4 krát 13. Takže delíme čitateľa aj menovateľa 13 a dostaneme 1/4. Však? Alebo 0,25, ak preferujete desatinné čísla. Tu máme 1,5 však? Minus 1,5x je 9. X sa rovná 9. 9 delené minus 1,5. No, najprv, aká bude naša odpoveď? Záporná. To je isté na 100%. Ak viete používať kalkulačku a chcete ju použiť, je to vaše právo. Ale tu môžeme zistiť, koľko trojok sa nachádza v deviatke? Obsahuje 3 trojky však? A koľko je 1,5 v trojke? Koľko to je? 2? Áno. Takže 2 krát 3 je 6, však minus 6. 58x sa rovná 0. Čím treba vynásobiť 58, aby sme dostali 0? No, samozrejme, len nulou. X sa rovná 0. Takéto príklady sú veľmi jednoduché. 9x sa rovná 3. X sa rovná 3 delené 9. Čitateľ a menovateľ sa v tomto prípade dajú skrátiť. Však takto. Delíme 3. Tu 3 delené 3 bude 1. 9 delené 3 bude 3. 1/3. Takže, dobre, teraz to tu napíšem. 3x sa rovná minus 30. X minus 30 delené 3. No, máme záporné číslo, lebo mínus plus dáva vždy mínus. Minus 10 však? 30 delené 3 bude 10. Odpoveď minus 10. Toto je k tomuto. Takže teraz 2/3 x sa rovná 9. Tak čo tu dostaneme? X 9 delené 2/3. Aký viacposchodový zlomok? Škaredé, však? Poďme na to takto. 9 prvých. No, 9 je to isté ako 9 prvých, delené 2/3. Keď delíme, čo dostaneme? Tu máme obyčajné zlomky. Čo by sme mali urobiť s druhou frakciou? Prevrátiť ju 9 prvých, takto. A toto prevrátime. Namiesto 2/3 máme 3 druhé. Takže 9 krát 3, koľko to bude? 27. Delíme 2. 1 krát 2, 2. Tak, dobre. 27. Zaujímalo by ma, či to nemôžem previesť na desatinné číslo. Tak poďme najprv na obyčajnú. Zvýrazníme celú časť, pretože máme čitateľ väčší ako menovateľ. Koľko máme tu, povedzme, celú časť? 26. Však? 26 delené 2. Koľko to je? 13. 1/2. Áno, zostáva, alebo 13,5. Kladné? Áno, kladné číslo. A teraz tu. 1/6 krát x sa rovná 1/3. Tak, zaujímavé. Dnes spolu precvičujeme mnoho operácií. Takto si to ešte pamätáte však? X 1/3 delené 1/6. Píšem to hneď takto, aby som nemusel písať tento viacúrovňový zlomok. Takže x, tak čo robíme? Otáčame druhý zlomok, však? To znamená, že vedieme dlhú čiaru. 1/3 zostáva. 1
Znamienka násobenia. 6, menovateľ ide k čitateľovi, čitateľ ide k menovateľovi. Takže je to 6 tretín však. 1 krát 6, 6, 3 krát 1, 3. 6 tretín sa rovná čomu? 2. Pozitívne, pozitívne. Poďme si ešte viac precvičiť lineárne rovnice s jednou premennou. Takže, zaujímavý príklad. Musíme tu presunúť. Nechať x na jednej strane a číslo na druhej. Však, skúsme to takto. Povedzme, že tu necháme 48 a keďže je to záporné číslo, presuňme ho sem, kde sa stane kladným. Však 3x. 48 sa rovná 3x. X sa rovná, teda potrebujeme 48 deliť 3. Ak nemáte po ruke kalkulačku, môžete to urobiť takto. Povedzme, že máme 3 krát 10. Koľko to je? 30 však? 30. 48 minus 30 je 18. Ešte nám zostáva 18. Aké je naše číslo? 18 delené 3, koľko to je? 6 však? Výsledkom je 16. V ďalšom príklade si myslím, že už môžeme použiť kalkulačku. Tak, poďme to urobiť takto. Máme minus 0,7x však? 0,7x sa rovná 65 minus 2, áno? 65 minus 2, koľko to bude? 63. 0, minus 0,7x sa rovná 63. X sa rovná 63 delené minus 0,7. No samozrejme, dostaneme záporný výsledok. 63 delené 0,7 je minus 90. Toto bude naša rovnica však? Tak, teraz ďalej. Minus x sa rovná 47 minus 4, čiže sme preniesli 4 na druhú stranu, áno? Prešlo to na stranu tmy, preto sa nám zmenil znak. Minus x sa rovná 47 minus 4. Koľko to je? 43. Zaujímavé, vlastne sme ani nemuseli nič počítať, ale už sme našli minus x. Ak rozdelíme obe časti rovnako z jednej aj druhej strany, alebo ich vynásobíme, čo sa vám viac páči? Rozdielme ich, pretože je jednoduchšie takto písať na tabuľu. Vydelíme minus 1 a tu bude minus 1, áno? Niečo také nám vychádza. Tu nám vyšlo kladné x, pretože minus krát minus dáva plus x a tu nám vyšlo záporné minus 43. Toto je odpoveď. Ak toto pravidlo nepoznáte, určite pridám odkaz v popise tohto videa. V ďalšom príklade tu máme 4 členy však a môžeme preniesť všetky x na jednu stranu a všetky čísla na druhú. Ako sa vám páči tento nápad? 0, 8. Vychádza nám 0, tak rozdielme to takto. 0, 8 x plus, áno, lebo minus presúvame sem, mení sa na plus, 1/6 x sa rovná 14, áno? Ale keď to prenesieme na druhú stranu, dostaneme minus 14. Áno, plus 2, pretože 2 sme mali na tejto strane. Tak čo dostaneme? Napíšem to takto dole, aby som to neskôr vymazal. Dobre? 0,8 plus 1/6, koľko to je? 2, 2,4 x sa rovná. A tu máme minus 14, áno, plus 2, to je minus 12, x sa rovná. No, najprv vydelíme minus 12 2,4 desatinami. Poprvé dostaneme záporné číslo. Záporné číslo? Výborne. Bude to 5. Vymažem to, aby som vyriešil tento príklad. Čo tu dostaneme? Zaujímavý príklad, trochu zvláštny. Zase tu máme nejaké nuly. X minus 4x je niečo, čo môžeme zjednodušiť však, pretože keby sme mali 5 minus 4x, museli by sme preniesť 4x na jednu stranu, 5 na druhú a potom urobiť výpočty. To sú členy, ktoré sa dajú zjednodušiť. Takže x minus 4x bude minus 3x. Je rovný 0.
Aké číslo musíme vynásobiť minus 3, aby sme dostali 0? Samozrejme, 0. Jediná správna možnosť. Takže, nasledujúci príklad. 14 a tu máme 19. Však, poďme všetko presunúť na jednu stranu. Povedzme, že x presunieme doľava a čísla doprava. Ako sa vám páči tento nápad? Takže presunieme to sem. Teraz nemáme minus 11x, ale 11x minus x sa rovná. Tu máme, nechávame 19 na tejto strane, 19 a 14 mení znamienko, minus 14. Tak, čo tu máme? 11x minus x znamená minus 1x. Však 10x, pretože 11 minus 1 je 10, rovná sa 19 minus 14. Koľko to je? 5. Úplne správne, kladné číslo. X sa rovná 5 delené 10, vychádza 1 polovica však, alebo 0,5, kladné číslo. Ak ste odpoveď prepísali, nechajte ma to zmazať. Tak, výborne. Teraz čo tu máme? Zlomky? Áno, také obyčajné. Takže x, áno, to patrí sem. X bude 1 druhá, delíme 1 druhú, aby sme nekreslili zložité zlomky, delíme 2 sedminami. Dve sedminy. Takže otočíme druhý zlomok, nakreslíme čiaru, 1 druhá tu zostáva a tu násobíme, áno? 7, menovateľ ide do čitateľa a čitateľ do menovateľa. Vychádza nám 7, áno? 1 krát 7 je 7, 2 krát 2 sú 4. Možno vyčleníme celú časť, keďže máme čitateľa väčšieho ako menovateľa. Aká je naša celá časť? No, máme len jednotku. Áno? A čo tu zostáva? Vychádza, že 4 sú presne to, 4 štvrtiny sú celá časť. Vychádza, že 7 minus 4, koľko to bude? 3 štvrtiny. A čo je toto? Je to to isté ako 1,75. Tak, vymažem to tu, aby nám nič neprekážalo a urobíme predposledný príklad. A posledný príklad bude najťažší, tak zostaňte. Toto je pre vás naozaj výzva. Presuňme všetky x do jednej časti. Povedzme, že tu máme, dovolte mi to načrtnúť takto. 7x, prenášame minus 4x už s plusom, plus 4x. Doľava, áno, presunuté, a teraz presúvame doprava. No, 2 sme tam už mali a tu sa minus 10 mení na plus 10. Takže to je 7x plus 4x. Koľko to bude? 11x však. Sčítame 7 a 4 a tuto bude 12. Dobre, vychádza nám x rovná sa 12 delené 11. Môžeme vyčleniť celú časť, pretože čitateľ je väčší ako menovateľ. 1 jedenástina. Pozrite, napísala som takú dlhú lineárnu rovnicu. Najprv ju, samozrejme, zjednodušme. To znamená, že najprv musíme otvoriť zátvorky, potom presunieme x na jednu stranu, čísla na druhú a skúsime to vyriešiť. Tak začnime. Takže tu máme kladnú hodnotu, áno? Tu nemáme žiadny mínus, takže jednoducho píšeme 0,5 x plus 1,2. Dobre, teraz v druhej zátvorke musíme zmeniť znamienka pri každom výraze. No, prvý je kladný, takže píšeme minus 3,6. Však meníme znamienko. Tu minus a minus dáva plus, plus 4,5. Áno, x. Dobre, teraz dáme rovná sa, otvoríme prvú zátvorku, 4,8 minus 0,3x. A tu je to rovnaké, pretože tu netreba nič meniť. Tu máme plus, takže netreba nič meniť. Plus 10,5x a plus 0,6. Tak, dobre, najprv trochu zjednodušme každú časť. Dobre? A potom to zmeníme, aby sme neprenášali dlhé výrazy do iných častí. Takže tu máme, nakreslím to modrým fixom. X, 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 však. Teda, povedzme 0, 5x plus 4,5x.
Koľko to je? 5x. 1,2 minus 3,6. Koľko to máme? Najprv budeme mať záporné číslo však, pretože 3,6 je naozaj viac. Minus 2,4. Dobre, teraz máme túto časť. 10,5x minus 0,3x. Koľko to vychádza? Musíme odčítať avšak. 10,2x a teraz len čísla. 4,8 plus 0,6. Áno? Koľko nám to vyjde? Plus 5,4. Jednoduché. Tak, teraz potrebujeme, dajme znova tie xk. Presuňme všetko, teda xk na jednu stranu a čísla na druhú. Ale keďže tu máme väčšie x, áno, desiatka je väčšia než 5, presuňme xk doprava a čísla doľava. Takže čísla máme minus 2,4 a tu minus 5,4. Mali sme ho tu s plusom, presunuli na inú časť, stal sa mínusom. Rovná sa 10,2 x minus 5x. Však, keďže 5x bolo pozitívne, stalo sa negatívnym. Tak, výborne. Mínus a ešte aj mínus. Budeme tu mať veľké záporné číslo. Bude to minus 7,8. Rovná sa, a tu 10 čiarka 2 minus 5. Koľko to bude? 5 a 2x. Tak, výborne. No, poprvé, už cítim, že tu budeme mať záporné x. Minus 7,8 a 5 čiarka 2. Tak, samozrejme bude to záporné. Delíme 5 čiarka 2. Minus 1,5. Tak, výborne. Ak ste túto lineárnu rovnicu vyriešili a vyšlo vám minus 1,5, dajte si like. Ste veľkí, preveľkí šikovníci. Špeciálne pre vás som pripravila nezvyčajné rovnice s netriviálnymi riešeniami. Takže najprv otvorme zátvorky. Áno, v prvej možnosti, pretože je to veľmi jednoduché. 6 krát 1 bude 6, plus 6 krát 5x bude 30x, tu 5 krát 1 bude 5, plus 5 krát 6 rovnako, áno, 30x. Čo dostaneme? Tu 6 plus 30x, tu 5 plus 30x. Samozrejme, nie je to isté, nie sú identické, takže tu máme žiadne korene. Žiadne korene. A čo bude v ďalšej rovnici? Otvorme zátvorky rovnakým spôsobom. Takže tu budeme mať 3 y plus y, áno, tu otvárame minus 2 a tu násobíme 2 krát 2 y bude 4i, 2 krát minus 1 minus 2. Tak, dobre, teraz presuňme všetky i sem. 3i plus i minus 4i sa rovná 2, áno? Sem 2 minus 2, áno? Presúvame. Čo nám vyjde? No, poprvé, tu budeme mať 4i minus 4y. To vychádza. 0i sa rovná 0. Tu je odpoveď taká, že ľubovoľné číslo možno dosadiť za i a bude to koreň. No, teda 5, 6, akékoľvek číslo môžete dosadiť. Môžete 6 vynásobiť nulou a bude 0, alebo minus 15, či nejaký neuveriteľný zlomok. Vždy to bude 0, takže tu je nekonečne veľa možností, teda každé číslo je koreňom. Všetkým prajem veľa šťastia, dovidenia.